čítať. Ale... No to dopadne. Upozorňujeme, že nikto z nás nevie, čo bude hrať. Hlavný otec! Aha, čo to je tá prezentácia? Ja nič, že oni nebudú vedieť, čo budú hrať? Nie, my sme to ani nečítali. Čo? Lebo je to strašne dlhé, no. To strašne aj nečítali. To bude zaujímavé, čo to hovoriť. Čo sa meruješ? Ale je tam. Daj sa do kamery a hovor o tom, že si časno ešte zasnúbená. Ešte nie. Ideme. Dáždík je. Donesiem dáždík. Hore, Maňka. Nie, teraz si pozri, toto vydržíš ma. Ale toto bude najlepšie. Ešte žirafa. Ešte 20 sa tam popchajte. Bol raz jeden otec, ktorý mal 40 synov a jednu slednú dcéru. Jedného pekného dňa, zatiaľ čo synovia a slepá dcéra vyhrávali vo videohrách v Las Vegas, chudáčik otec z namáhavého sedenia ochorel. Pole, ktoré im zanechal, ostalo neobrábané. Nasledujúceho dňa sa otec z dôsledku prevrhania všetkého majetku a jeho poľa dozvedel ich strašné gamblerské tajomstvo. Otec sa strašne nahneval. Synovia moji, ako ste mohli? Za toto, za tieto strašné činy vás preklínam, aby ste ostali smednými krkmi. V tej chvíli sa pred ním zjavilo 40 krkov a od samého šoku dostal infarkt. Presne po 48 hodinách sa vrátila domov sestra a niesla so sebou
chodila v nových šatách od Gucciho. Aká som krásna! Nešťastnou náhodou sa šmykla a skončila v kanáli. Tošľaka, moje nové šaty! Keď sa prechádzala po kanáli, zazrela jedného veľkého tlustého švába. Slepá dcera vykríkla a pomaly sa snažila utiecť, keď v tom sa jej prihovoril šváb. Viem, kde sú tvoje krky. Poviem ti to, ale mám jednu podmienku. Vezmeš si. Slepá dcera najprv nesúhlasila, ale potom povedala áno. Bola veľká svadba. Škoda, že na nej nikto nebol. Veľká svadba. Podali si obrúčky a poboskali sa. Skoro ráno slepá dcera vstala a odišla hľadať bratov. Šváb jej povedal, že má ísť rovno, potom zabočiť doprava a potom a zase rovno. Slepej dcere to trvalo 20 dní a 20 nocí. Konečne som vás našla, povedala slepá dcera, keď konečne našla krk. Slepá dcera bola veľmi hladná. Joj, aká som hladná. Najradšej by som si dala krkovičku. Slepá dcera hľadala, z čoho by sa dala urobiť krkovička. Po chvíľke zbadala svojich objemných krkov. Na čo mi budú bratia, keď zomriem od hladu? A tak založila ohník a začala si variť krkovičku. Keď sa najedla, ľahla si a zaspala. Spánku na ňu kvapkala radioaktívna kanálová voda. Veľmi dobrá na suchú pokožku. Slepá dcera sa zobudila a stalo sa dačo neskutočné. Už nebola slepá dcera, ale iba dcera. Konečne vidím, povedala dcera. To určite vďaka kanálovej vode. Dcera si však všimla, že kanálová voda má aj svoje zlé účinky. Stala sa z nej žirafa. Dcera od ľaku vyskočila, pohla si hlavu a omdlela. Dcera žirafa sa tak po týždni zobudila, ale už nebola v kanáli s dobrou arómou, ale na natáčaní Madagaskaru. Dcera žirafa